Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme výbornú pochúťku, bude tu domáca silvestrovská kapustnica. Na jej prípravu potrebujeme uvarené mäsko, klobasu, cibulu, cesnak, čili papričku, kapustu, sušené hríby. Takže do hrnca si najskôr dáme variť mäso. Ja som použila bravčové pliecko, ale je to na vás, aké mäsko použijete. Ďalej sú to neúdené kosti a údené kosti alebo rebra. Toto všetko pekne zalejem vodou, aby bolo mäso ponorené a necháme váriť nejaké 2 až 2,5 hodinky, aby sa nám mäso úplne rozpadalo. Takže tuto máme naše uvarené mäso už po 2 hodinách. Vidíte, ako pekne sa rozpadá. Úplne sa oddeluje od tej kosti. Mäsko si pekne pooberáme od kosti a necháme vychladnúť, aby sa nám dobre dalo oberať. Medzi tým si nakrájame kapustu. Kto má rád dlhšiu kapustu, môže mať aj takú, nemusí krájať. Ja kapustu krájam. Teraz si nakrájame cibulu, cesnak, klobásku samozrejme. Klobásku môžete nakrájať buď na kolíčka alebo na väčšie kusky, ako som nakrájala ja. A ďalej, kto má rád pikantné, tak môže aj čili papričku. Takže keď to takto všetko máme pekne nachystané, môžeme ísť na to. Do tej vody, z ktorej sme vybrali mäsko, dáme kapustu. Ďalej pridáme nakrájenú klobásu. Nakrájenú cibulu a cesnak a čili papričku. Premiešame. Pridáme sušené hríby, vopred namočené vo vode, nejakých 10 minút. To už je na vás, či použijete zmes hríbov alebo čisto len dubáky. Prikryjeme a varíme. Priebežne miešame kapustu a ďalej si ju dochutíme, čiže pridáme vegetu, soľ. Dávajte ale pozor, tým, že ste dali údené kosti, tak tá voda už je slaná, tak aby ste si kapustnicu nepresolili a mleté čierne korenie. Aj tekuté korenia. A samozrejme premiešame, aby sa nám to všetko dobre prepojilo. Prikryjeme a kapustičku varíme, až pokedy nám kapusta nezmekne. Samozrejme priebežne premiešavame. Vedľa hrnci si stopím masť alebo olej. Pridám sladkú mletú červenú papriku a chvíľku ju na olej orestujem. Dávajte pozor nie moc dlho, aby vám nezhorkla. Do tejto orestovanej papriky pridám rajčinovú šťavu
Ja som použila moju domácu rajčinovú šťavu od mojich rodičov, je vynikajúca. A chvíľku restujem spolu s paprikou. Medzi tým, ako sa nám restuje rajčinová šťava, si nakrájame sušené slivky, ktoré neskôr pridáme do našej kapustnice. Takže teraz do našej kapustnice pridávame orestovanú rajčinovú šťavu spolu s paprikou a premiešame. Teraz pridáme nakrájené sušené slivky. Takže kapustnicu ešte prikryjeme a chvíľku ju ešte dusíme. Pridáme naše obraté uvarené mäsko. A nakoniec pridáme sušenú majoránku. Premiešame a naša kapustnica je hotová. A tu je výsledok. Naša voňavá silvestrovská kapustnica. Určite ju vyskúšajte. Každý máte síce svoje grify na varenie kapustnice, ale určite vyskúšajte aj túto moju. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!